máte staršie auto, nemáte ďalkové ovládanie, tak je možno namontovať takúto sadu. V tomto prípade, v tomto aute to bude montované cez prepínač, otváranie, zatváranie dverí, cez riadiacu jednotku vnútornú. V krátkosti vysvetlím, ako sa to zapína celé a pripája sa. Máme tu krátku schému. Dôležité v našom prípade ovládanie ide cez kostru. Musíme si zapnúť 12 V, to je taký červený káblik na napätie 30, ktoré je stále. Potom takisto je tu čierny kábel, takto je jeden čierny, je to masa, je to kostra, zapíname kostru a ďalej už ide ovládanie. V našom prípade schéma ovládania ide cez minus, to znamená minusom zamknúť, minusom otvoriť, ide cez biely kábel a biely s čiernym, to znamená tieto dva kábele, jeden biely na zamknutie, biely s čiernym otvorenie, ale v tomto prípade, ak ide to cez kostru, tak my potrebujeme žltý a žltý s čiernym zapnúť tiež na kostru. Takže tieto dva kábele na kostru, obyčajný biely na zatváranie, biely s čiernym na otváranie.